Júno, krásnu tortu nám spravili, pozrite, lebo dnes to bude naozaj, ako som už na úvod povedal, trošku špeciálne, lebo trojsté vydanie sa neopakuje v živote moderátora veľakrát. Trojsté vydanie je naozaj veľmi špeciálne a v ňom privítame aj Michala Hudáka. Dobrý večer. Aj Mariana Čekovského. Dobrý večer, Kristo. Je Maroš Kramár. Dobrý večer. Jožko Vajda. Dobrý večer. A Vlado Voštinár. A dobrý večer. Dobrý večer. 300 krát. 300 krát, Vlado. Ty naozaj 300. Ty 300. Ja 300. Lebo vy ste chýbali... Ja možno dvakrát, trikrát. Michal, tak no. Hej, ty máš veľmi blízko ku mne. Ale nechytáš aj vekom, sa. Hej, ale nechytáš sa veľmi. Ale už je naozaj táto zostava veľmi stabilná, ktorá sa trošku obmienia, ale s stabilnými ľuďmi. Ale čo je veľmi dôležité, že tá zostava naozaj vytvára veľmi dobrú atmosféru, náladu, že aj vy... Ako kedy. Lebo ako kedy. Aj, áno. Si lebo, bol pred chvíľkou v zákulisí, by si videl. No bol som práve, že... Lebo a dokončím to, lebo oni potom budú vtipkovať, viete, majú to veľmi radi, sú na to pripravení. Lebo len aj vďaka aby, len ním, aby, len aby. Aj vďaka ním sa vám inkognito páči, tak si zatliskajme možno do tých ďalších častí. Aj vám som hovoril. Teraz by mala z tej torty vyskočiť Zdenka. Zdena, áno, Zdena. A hola. Áno. Surprise. Z torty nevyskokujú pekne oblečené dievče. Ale obi dve. A oni sú tam možno, každá v tej jednej, vieš, forme. Ja